Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes tu máme opäť nákupy a novinky. Tak, ako ste si mohli všimnúť, som zmenila trošku opäť prostredie, pretože všetky tieto veci sa chcela naukladať tu na stolík. Mám ich tu naozaj kopec, mega veľa noviniek, pár adventných kalendárov, takže poďme na to. A ja začnem drogérkou, čiže tým, čo mám aj po ruke. A mám tu novinky z DM-ky. Mám tu nový čistiaci gel, Balea Wash Gel a tento je z tej kolekcie s vitamínom C. Ja som už mala sérum, pleťovú masku, takéto koncentrované kapsulky a teraz mám tento čistiaci gel. Nie je to ale obyčajný čistiaci gel, obsahuje peelingové zrniečka, ktoré sú naozaj iba tak veľmi najjemno. Čiže myslím si, že budú vhodné aj pre trošku citlivú pleť. Mne napríklad vôbec tú pleť nedráždi, super, som s tým veľmi spokojná. Dobre to čistí, obsahuje to vitamín C. Ďalšiu fancy vecičku, ktorú som si vzala, je takýto masážny balček na tvár. Je to od značky Ebelin, viete to kúpiť v každej DM-ke. Ja som predtým mala, tu ho mám, takýto balček. Ten som kupovala z AliExpress, takýto akoby Jade Roller. Ale mne to veľmi nesedí, jednoducho, neviem, ešte táto vec bola fajn, ale napríklad tu pod očami táto vec mi nesedí, pretože keď som strebila takto, tak s týmto som si v kuse narážala do oka a nebolo to nejako, že no, nejak mi to nesedilo. A keď som videla u mnohých youtuberov takéto niečo, oni to mali väčšie, tak som spovedala, že to vyzerá zaujímavo. A v DM-ke viete kúpiť takúto vecičku, táto je, myslím si, že také normálnej veľkosti, lebo tie veľké mi prišli príliš veľké a naozaj je dobré napríklad tu. Skvelá tu a aj pod to oko a nič mi nebude píchať do oka. Takže ja to používam oveľa radšej ako ten Jade Roller. Toto mi tvárom sedí oveľa viac a je to skvelé. Ja som to robila aj článok na svojom blogu s ukážkou, ako sa to používa, ako treba rolovať. Čiže ak vás to zaujíma, môžem vám dať dole do infoboxu link na ten článok. A posledná vec z DM-ky. Mám takéto pásiky na zuby, pretože už som ich mala neskutočne zažltnuté, pretože pijem čierny čaj, víno a jednoducho raz za čas je dobre si takéto prebielenie urobiť. Čiže teraz ich používam, mám ich teraz nalepené, ale myslím, že dnes večer si dám už 7 pásik, čiže som niekde v polke, neviem, či to vidno, tak uvidíme po tých 14 dňoch, aké to bude. Ja vám to aj nakrúcam na IGTV, ten postup, ako to lepiť a budete to potom tam mať, keď to dopoužívam. A ďalšie novinky, ktoré si ukážeme, sú tiež z drogerie a je to značka Catrice a Essence. Začnem značkou Catrice. Takéto krásne krabičke. A možno ste už postrehli, možno nie, ale Catrice majú nový make-up a k tomu prispôsobený aj korektor s názvom True Skin. Tento je hydratačný a on je taký dosť tekutý, taký vodnatejší a pomalšie schne, čo bude určite perfektný pre suchšie typy pleti. A napríklad ja mám masnú pleť a už aj trošku staršiu pleť a bála som sa, keď som videla tú konzistenciu, že to asi bude na mňa veľmi možno také nie, že mi to bude zmasňovať pleť, ale že to neudrží tú masnotu tam, kde má. A taky som sa bala, či mi to nebude zaliezať do vrások alebo do pôrov. Ale práve, že nič z toho to nerobí. Čiže on je vhodný, aj pokiaľ máte už vrásky, väčšie poriky vôbec mi tam nezalieza. A ani moja pleť nie je masnejšia. Čiže ako myslím, že taký dobrý univerzálny make-up. A tento korektor je tiež fajn. Ja sama za seba poviem, že mám radšej ten kamufláž, ten taký akoby hutnejší. Ale aj tento je veľmi dobrý. Ako nemala som s ním problém, pekne zakrie, mám ho teraz tiež tu na čele, pod očami, tu, čiže je dobrý krycí. Ale ten kamufláž, tú konzistenciou na môj typ pleti asi je pre mňa lepší, hodnejší. Mám teraz oboje aj na sebe. Make-up mám odtieň 010 Cool Kašmír a korektor mám odtieň 002 Neutral Ivory. K ďalším novinkám patrí aj takáto paletka s názvom The Coral Nude. Ja som sa s ňou aj líčila. Myslím si, že to bolo na IGTV. Máte videjko s líčením. A rovnako aj nový highlighter. More Than Highlighter. Naozaj krásny. Tiež mám teraz na sebe. A taktiež skvelá linka. 24 Hour Brush Liner with Coconut Water. Pekná, schne pekne do matná.
Ale takýto typ liniek je vhodný už, pokiaľ si viete kresliť tú linku, lebo má takýto keby štetec. A treba naozaj mať pevnú ruku. Pevnú ruku. Nie je to určite vhodné pre začiatočníkov. A posledná novinka od Catrice z dekoratívky je Plumping Lip Liner a mám ju práve teraz na sebe, čiže iba túto kontúrku mám, páči sa mi tá farba. A neviem posúdiť, či naozaj plumping, nezdá sa mi, ináč to je odtieň 0,20 Wood Doll, ale keď si ju stále dám, cítim taký akoby mentol, také jemné chladenie na tých perách, je to príjemné. Ale neviem, že či ich mám nejaké, že akoby opticky zväčšené, vypovedzte. Takže toto boli novinky z dekoratívky, ale mám tu aj novinky z oblasti skincare, pretože Catrice majú už aj skincare a dlho očakávané sérum s niacinamidom je konečne už aj v našich drogerkách. Obsahuje 10% niacinamid, skvelé, naozaj takéto vodičkové. Neobsahuje ale zinok, takže pokiaľ napríklad nemáte radi zinok, alebo vám zinok dráždi pleť, tak to je bez zinku. Ďalšie sérum, skôr taký akoby olejček, je to Glow Beautifying Face Oil, alebo sa 4 olejčeky, a to mandľový, jojobový, arganový a rúžový olej. Jediná nevýhoda tohto je, že to má aj trblietky, to mne osobne trošku na tom vadí, ale ja to budem používať potom na telo v lete. Je to dobre aj na pleť, pokiaľ sa ti tu pleť akoby tak rozjasniť a dodať jej trošku život, také trblietky tam to urobia, tú vec, takéto rozjasnenie, ale neviem, či je to úplne kvôli tým trblietkám vhodné na každodenné používanie. A posledná vecička je produkt na oči. Je to myslím, že prvý produkt, čo sa týka skincare na oči od Catrice. A je to Hydro Debuffing Eye Serum. Obsahuje kyselinu hyaluronovú 1,5% a taktiež kofeín. A v podstate tu máte takú guličku a z ňou si rolujete pod okom. Je to príjemné, tá gulička je chladivá. Takže ako ja to používam večer, tak si sadím kutelka, tak si rolujem. Takže takéto príjemné a celkom praktické. Ďalej pôjdeme na novinky značky Essence a oni majú takúto nádhernú vianočnú kolekciu, naozaj krásne. Prišlo mi to v takomto peknom PR balíčku, ozdobené naozaj mega, mega, mega. A neskutočne sa z toho teším. Krásne balenia a naozaj, keď hocičo z tohto kúpite niekomu aj pod stromček, myslím si, že všetci budú happy. A pokiaľ by si chceli niekomu niečo pod stromček kúpiť, tak napríklad takéto krásne štetce, to si myslím, že poteší každého. Ja som ešte nepoužívala, aby som ich ukázala v takomto peknom stave, ako vyzerajú, ako by si niekto mohol rozbaliť pod vianočným stromčekom. Nádherné. Ďalej takýto krásny highlighter s takýmito perničkami. Ja som ho ešte neotvárala, ja toto by som chcela niekomu poslať v rámci giveaway, takže do toho nebudem šahať, pretože mám strašne veľa highlighterov a ďalšie naozaj nepotrebujem, čiže toto potom poputuje pre jednu z vás do giveaway. Ďalej takýto pekný perničkový obal a vo vnútri je takýto balzam na pery, ktorý aj jemne farbí, má takýto jemný tint, naozaj veľmi príjemné, pokiaľ chcete iba do školy niečo, čo vám aj pery zhydratuje a jemne zafarbí a v takomto cute obale. A čo ma naozaj dostalo je takýto puff. To rozbalím. A zničila som si necht. A teraz som si lakovala nechty. No. A je to takýto puff, ktorý keď si potom budete pritláčať na tú pokožku, tak tam budú vypadávať také jemné trubietky. Nie je to, že teraz budete veľmi leschnúť, ale také naozaj iba jemné trubietky. Čiže niekde môžete aj napríklad ako highlight alebo na kľúčne kosti. A je to zároveň také cute, čiže tiež pekné ako vianočný darček. A teraz tu mám laky na nechty, tento nádherný červený, ktorý mám teraz na nechtoch a dnes ráno som si lakovala tie nechty a už som si ich stihla aj zničiť. Toto je 02 Apply Ever After a takýto krásny nude, pokiaľ nemáte radi výrazné laky, tak tento sa volá 01 Sugar Coated. Krásne sú, naozaj. Krásny dizajn, krásne farbičky. Podľa mňa tento lak je must have. Vám ukážem, ako vyzerá nádherne. Nádherne. A na nechty takéto potom nalepky, to si potom nalepím na štedrý večer. To bude cute. Mám rada takéto veci. A posledné vecičky. Mám takýto peeling na pery.
Čiže je to ako balzám a zároveň aj peelingu. Ja som to neskúšala, ale čo ma prekvapilo, je takáto akoby toaletná voda, voňavka, ktorá... Ja neviem opisovať vône, ale naozaj mi to pripomína takéto akoby vianočné obdobie. Čiže tako, s takouto akoby vianočnou vôňou. Takáto iba mini do kabelky. Ukážem vám niečo, čo mi prišlo len včera a je to balíček z nového e-shopu, ktorý sa volá Ksicht, čiže ksicht.sk. Myslím si, že je to veľmi dobre zapamätateľné. A tento e-shop predáva korejskú kozmetiku. Čiže všetci milovníci korejskej kozmetiky máte ďalší e-shop, kde môžete nakupovať a majú tam známe značky ako napríklad Misha, mám takéto vzorečky toho ich najznámejšieho BB creamu, potom ďalšie značky, ktoré ja zbožňujem, značka Apiu, majú tam samé takéto platené masky a samozrejme majú tam aj obľúbený Pyeongchang Yu. Mne poslali na testovanie tento ich krém, Moisture Cream, ktorý som už včera stihla vyskúšať, lebo došlo mi to len včera, je naozaj veľmi príjemný, ani veľmi ľahký, nie ani hutný, taký proste akurát, naozaj akurát krém, bez parfumácie, dobre hydratačný, ale produkt, na ktorý sa asi najviac teším, je značka, ktorú vôbec mám otestovanú, a to je značka Unique. Nie, či to čítam správne, ak nie, tak ma prosím vás opravte. A je to propolisové vitamínové sérum. Viete, že ja mám rada všetko, čo obsahuje včeličky, ale produkty od včiel, čiže med a zároveň aj propolis, to sú skvelé veci. A serum vyzerá takto, má 50 ml s pipetou, sklená nádoba. A čo ma naozaj zarazilo, keď som si pozrela zloženie, propolis na prvom mieste, až potom je voda. Takže naozaj pecka. Ja som to ešte včera nestihla vyskúšať, lebo chcela som vyskúšať ten krém od Pyeongchang Yu, ale som si to iba svočovala na ruku a naozaj sa to veľmi rýchlo vstrebalo do tej pokožky a vôbec nezanechávalo lepkavú, ani nejakú masnú, nič jednoducho, proste bola taká hladulinka, ako na toto sa veľmi teším dnes, že to vyskúšam a wow. Dobre, už sa nám to tu vyprázdňuje a ja tu mám ďalší produkt, ktorý som sa neskutočne zamilovala a je to značka Safi. Ja keď som bola v predajni Notina, priateľ tam si niečo vyberal a ja som sa tam motala hore dole a videla som, že majú takýto set. Pozrela som si a pohovorím si, že to je také pekné dačekové balenie, že OK, potom si to objednám, kúpila som si to hneď, pretože som mala ešte veľa vecí na skúšanie. A teraz som sa to spomenula, objednala som si to a už som to stihla aj, samozrejme, tieto ampulky som stihla spotrebovať, čo obsahuje to 3 ampulky, ktoré obsahujú kyselinu hyaluronovú. Tieto ampulky si viete kúpiť aj osobitne a potom tu máte v tomto balíčku ešte aj sérum Hydration Booster, aj to sérum si viete kúpiť osobitne, toto je tak akoby skúšobný set. A každá táto ampulka mi stačila na 2 dní, čiže v podstate som to testovala 6 dní v kuse za sebou a stále som potom použila po tomto sére aj to druhé sérum, toto je v podstate na bázi olejčekov. A viete, že ja mám masnú pleť a olejčeky sú pre mňa také, že OK, ale nie som do nich nejaká zbláznená, ale tento je perfektný suchý olej. Perfektne sa vpije. On z začiatku, keď si ho dáte na pleť, tak áno, je masný, ale okolo tých 5 alebo 10 minút mu trvá a on sa potom hneď pije. A po tých 5-10 minútach naozaj tá pleť vôbec, ale vôbec nie je masná. Vôbec, keď sa takto prejdete rukou, necítite, že by ste si vôbec dali na seba olejček naozaj. A toto je pre mňa ako človeka s masnou pleťou perfektné, pretože dám si ten olejček, ktorý samozrejme obsahuje perfektné veci, je skvelý pre pleť, ale mi to veľmi nemastí tú pleť a nemáme potom masnú. Čiže pokiaľ hľadáte nejaký dobrý olej a máte masnú pleť a neviete nájsť dobrý olejček, taký suchý, tak sa na toto pozrite. A má takéto super otváranie, v podstate toto tu nahore stlačíte a on vám to naberie ten produkt a ten produkt aj takto potom kvapkáte, že tlačíte toto hore. Podobný systém malo aj sérum Genifique od Lancôme, čiže sa mi to páčilo, bolo také fancy. A potom som si všimla, že Notine majú novú korejskú značku, ktorá sa volá Vanilla CO. Nikdy som o nej nepočula, tak som si povedala, že musím to hneď vyskúšať. A ako najlepšie vyskúšať korejskú značku, ako vyskúšať platinú masku. Takže zatiaľ som ju ešte neskúšala, má takýto cute obal, čiže ja vám potom asi dám vedieť možno na
Instagrame, alebo možno aj napíšem článok na to, uvidím. Ale nová značka pre milovníkov korejskej kozmetiky. No a myslím, že sa môžeme vrhnúť na advent kalendáriky a tento, ups, tento peyote mám tiež z Notina. Myslím si, že som ho videla len tam. A ja som ani netušila, že je vôbec nejaký peyote kalendár. Ja som písala aj článok o adventných kalendároch a tento tam nie, lebo som ani nevedela, že vôbec peyote má adventný kalendár. Dúfam, že sa mi to celé nezrúti. OK. Vyzerá takto. A vo vnútri sa mi zdá, že je tam 24 produktov, ale len myslím, že 18 rôznych druhov, pretože niektoré produkty sú tam dvakrát. Napríklad táto maska je tu dvakrát, tu zadu aj píše, táto maska je dvakrát, lotion je dvakrát, čiže niektoré produkty sú dvakrát. To mi nie je až tak sympatické, pretože mohli tam naozaj dať 24 produktov rôznych, aby človek to vyskúšal viac, ale nevadí, ak sa do nejakého produktu zamilom, tak aspoň ho budem mať dvakrát, alebo potom niečo môžem posunúť aj vám do giveaway. Takto ešte vám ukážem, ako vyzerá zvnútra. Vyzerá takto. Veľmi pekné. A budem ho otvárať každý deň v decembri, v podstate už za chvíľočku, na Instagrame, čiže ak ma tam ešte nesledujete, tak ma sledujte a každý deň tam budete mať otváračky všetkých adventných kalendárikov, okrem tých, ktoré sú už otvorené. Kalendár, ktorý som otvárala už a mohli ste ho vidieť na mojom kanáli, ak nie, tak vám ho dám niekde tu, alebo potom aj dole do infoboxu a je to adventný kalendárik značky Revolution, môj už ľahký, prázdny, otvorený. Takže pokiaľ chcete vidieť rozbaľovačku, tak sa mrknite. 24 skvelých produktov, naozaj bola som veľmi prekvapená a kalendárik určite odporúčam, pokiaľ ho ešte nemáte. Myslím, že teraz ho mali aj v zľave, ale neviem, či ešte aj v čase, keď vydám toto video, bude v zľave. Takže sledovať ich stránku XO Beauty a pozrieť sa, že číhať na zľavy, lebo možno v decembri ho budú mať zľavnený. A čo ma veľmi milo prekvapilo, z XO Beauty mi poslali ako pozornosť novú paletku Revolution a Friends. Oni mali takéto mini paletky, ktoré mám a líčila som sa s jednou a ten mi poslali túto veľkú. A pozrite sa, aká je nádherná. Tadá! Mega, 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 mega. Máte tu všetko a budem z ňou potom robiť líčenie. A aj teraz som z ňou nalíčená. Dala som sebe takéto jemné hnedé tieniky, Mr. Geller, Janice. Mám na očiach Janice. A ďalší kalendári, ktorý som si otvárala takto na YouTube, myslím, že to bolo minulý týždeň, je kalendárik Catrice. Čiže ste si mohli vidieť, čo v ňom je. To mám už prázdny. Hopla, nepadaj. Takže tiež vám ho dám niekde tu, alebo aj dole do infoboxu odkaz, ak ste to videjko zmeškali. A tento kalendárik mám do stránky Floppy, ale tam už je žiaľ vypredaný a myslím si, že aj všade na svete vypredaný. Jednoducho kalendáriky ako Essence a Catrice musíte kupovať hneď, lebo tie sa vypredávajú veľmi rýchlo. A posledný kalendárik, ktorý tu mám, a myslím, že to je úplne posledný produkt, je z DM-ky a je to Balea adventný kalendárik. A to sú tiež kalendáriky, ktoré sa vypredávajú veľmi, veľmi rýchlo. A ja som 3 roky po sebe sa snažila si ho kúpiť, ale nikdy sa mi to nepodarilo. Až toho roku, keď som videla na ich online e-shope, moja DMSK, tak nejak, tak som si povedala, musím ho hneď zobrať, lebo majú ho. A je nádherný. Nikdy som ešte nemala balea, adventný kalendárik, obsahuje 24 produktov, miniatúriek, možno aj nejakých plných balení. Tiež ho budem rozbaľovať na Instagrame, takže deň po dni budete vidieť, čo tam je. Takže sa teším. Teším sa. A je naozaj krásny. Páči sa mi ten sobík. A keď som si už kúpala tento adventný kalendárik, tak mi to nedalo a musela som kúpiť adventný kalendárik aj pre Riku. Takisto ako minulého roku, značka Dine Bestes majú aj pre mačičky, aj pre psíkov, čiže ak chcete urobiť svoju radosť svojmu domácemu miláčikovi, tak môžete aj kúpiť. Neviem, či ich ešte majú. Sa pozrite online alebo v našej najbližšej DM-ke. A keď sa na to pozerám, zdá sa mi, že sú tam asi tie isté veci, čo minulého roku, aspoň pre mačky. Čo ma trošku mrzí, mohli tam dať nejaké iné veci, lebo viem, že z tejto značky Dine Bestes majú aj iné veci pre mačky, napríklad tyčinky a takéto veci. Čiže mrzí ma, že je tam to isté, ale myslím si, že
Rika si to nevšimne, že to isté ako minulého roku. Myslím si, že ona si už nepamätá, že minulého roku niečo také to mala. Takže toto boli nákupy a novinky za mesiac november. Bolo tu naozaj veľa takýchto jesenných a už aj vianočných, predvianočných noviniek. Kľudne mi dajte do komentárov vedieť, či už máte nakúpené vianočné dačeky, pretože sa december už nenávratne blíži, je tu. Dnes dokonca prvýkrát tu v Košiciach nasnežilo, takže už aj ja mám takúto akoby predvianočnú náladu. A ja sa na vás teším budúci týždeň. Ahojte!